Zdravím vás na mojom kanáli. V dnešnom videu si ukážeme Raidový ruksak Ataka 5 s objemom 60 litrov vyrobený firmou SSO. Ako určite viete, SSO je veľmi dobrá firma, ktorá vyrába naozaj kvalitné veci. Sám od nich mám niekoľko vecí, či už výstroje ako smerš, rôzne sumky, ale taktiež aj oblečenie ako súmrak. A môžem ich určite doporučiť. Batoh je v prevedení oliva vyrobený z látky 100% nylon s hustotou 900 g na meter štvorcový. Okrem olivy určite existuje iné farebné prevedenia, prípadne aj kamuflážne prevedenia, avšak tie sa už objednávajú na zakázku. Látka má znútra polyuretánové pokrytie, čo zabezpečuje lepšiu odolnosť voči vode. Ide o model Ataka 5, a teda najmodernejší model z rodiny Ataka. Ataka je veľmi obľúbený ruksák u ruských ozbrojených jednotiek a taktiež aj u Spetsnaz. Veľakrát sa osvedčila v reálnych bojových situáciách a obľúbili si ju už od modelu Ataka 2. Od svojho predchodcu Ataka 4 sa primárne líši len odopínateľným vrchným poklopom, ktorý bol na Atake taktiež odnímateľný, avšak tu sa rýchlo odopína takýmito plastovými sponami z prednej aj zadnej strany. Ruksák si môžeme pomyselne rozdeliť na niekoľko častí. Jednak tu máme hlavné oddelenie, ktoré sa ešte v jednej tretine spodnej rozdeľuje priečkou a je možné ju v prípade potreby roztiahnuť a tak využívať celé hlavné oddelenie ako jeden priestor. Prístup do hlavného oddelenia je teda z vrchnej strany pod poklopom a taktiež aj zo spodnej strany. Ďalej na oboch stranách vidíme takéto bočné vrecká, ktoré sa otvárajú poklopom na plastovú sponu z vrchnej strany. Po hornom okraji sa ešte zaťahujú šnúrkou a taktiež je možné ich dotiahnuť aj takýmito popruhmi v dvoch miestach. V prípade, že ich nechceme využiť, je možné z nich dať všetko von a tieto popruhy dotiahnuť úplne, tým zmenšíme celkovú šírku ruksaku. Nad týmito vreckami sa nachádza ešte takéto pútko. Vrecká sú k ruksaku prišité iba po bokoch, tým pádom za nimi vytvárajú akýsi otvor, v ktorom je možné nosiť podlhovasté predmety. Okrem iného napríklad aj takúto malú pechotnú lopatku, ktorá sa tam krásne vojde a vôbec nevytrča. Zo spodnej strany má väčšina vreciek otvory pre odvod vody. Ako som spomínal, samotný poklop je taktiež oddeliteľný a teda je tiež akousi časťou tohto ruksaku, ktorú môžeme dať dole a prípadne nosiť aj samostatne. Z vrchnej, spodnej aj prednej časti má ruksak na sebe popruhy mole, kde je možné prichytiť ďalšie príslušenstvo. Okrem toho je z prednej časti priamo v komplete takáto sumka s rozmermi 26x23x9 cm. Keďže je prichytená na popruhy mole, v prípade potreby je možné ju dať dole alebo pripevniť niekde inde. Zatvára sa na dve plastové spony takýmto poklopom a z vnútornej strany má ešte látku, ktorá ju izoluje a je možné ju dotiahnuť šnúrkou. Z vrchnej časti máme prevlečené cez mole putka 4 popruhy, ktoré je možné premiestniť aj inde alebo navrch uchytiť nejaké ďalšie príslušenstvo. Putka je možné samozrejme doťahovať. Zo spodnej strany máme takisto 4 putka, ktoré majú aj plastové spony, čiže si tam môžeme zapnúť niečo, čo potrebujeme rýchlo odopnúť alebo zapnúť. Samozrejme je možné ich aj regulovať. Všetky putka sú dostatočnej dĺžky, čiže na ruksak je možné pripevniť naozaj rôznu výstroj. Okrem toho má ruksak množstvo pútiek, madiel a podobne. Madla sa nachádzajú zo zadnej strany, spredu aj zo zadu pri poklope vo vrchnej časti ruksaku. Okrem toho sú dve putka aj z prednej časti v týchto miestach. Chrbtový systém je pevný a klasicky spravený, z vnútornej strany sú dve duralové laty, ktoré spevňujú zadnú stranu ruksaku a chrbtový systém máme rozložený na ramenné popruhy a bedrový pás. Bedrový pás je v prípade potreby možné dať dole, zo zadnej strany je prichytený na suchý zips a taktiež po bokoch na popruhy, ktorými je ešte možné ho dotiahnuť smerom k ruksaku. Z prednej strany sa bedrový pás zatvára na takúto veľkú plastovú sponu. Bedrový pás je možné regulovať po obvode popruhmi po oboch bokoch a po bokoch má taktiež pútka mole a takéto pútka, ktoré sú vhodné buď na chytenie alebo napríklad na zavesenie karabína podobne. Bedrový pás je takisto ako ramenné popruhy polstrovaný a z vnútornej strany má takúto sieťovanú látku. Dole v oblasti krížov máme takýto vankúš, ktorý tiež amortizuje a za ním sa vlastne uchytáva ten bedrový pás. Ramenné popruhy je taktiež možné regulovať jednak zo spodnej strany samotnými popruhmi a taktiež z vrchnej strany je možné ich dotiahnuť a pritiahnuť bližšie k ruksaku. V oblasti hrudníka sa zapínajú popruhom s plastovou sponou, ktorý je tiež regulovateľný. V strede vidíte takéto popruhy, ktoré slúžia na reguláciu výšky chrbtového systému. Ramenné popruhy totižto môžeme odopnúť a zapnúť nižšie alebo vyššie podľa potreby a podľa výšky vašej postavy. Regulujú sa ľahko takýmto suchým zipsom. Jeden, druhý popruh. Celé toto sa vytiahne a prevlečie nižšie na nejaký iný popruh podľa potreby. Následne sa zase zapne suchým zipsom a drží to veľmi pevne.
Na ramenách sa nachádzajú takéto kovové polokáce, z ktoré sú prevlečené popruhy, ktorými je možné potiahnuť dopredu a odľahčiť si tak záťaž na ramená v prípade, že nesieme ťažký náklad. Z vrchnej strany je ramena možné dotiahnuť hneď v dvoch miestach, jednak klasicky v tomto bode, alebo aj o niečo vyššie v prípade, že máme ramena uchytené čo najvyššie. Okrem toho má ruksak systém rýchleho zhodenia, ktorý som vám už ukazoval v niekoľkých videách. Ide o spôsob pripevnenia popruhu k ramenám takýmito kovovými časťami, ktoré sa zakladajú do seba, následne sa zatvárajú ešte popruhom so sponou a poisťujú gumičkou. Dôvod je jednoduchý, a to v prípade potreby zatiahnuť iba za tento popruh, čím odopnete ramena a viete veľmi rýchlo zhodiť zo seba ruksak. Systém rýchleho zhodenia je na Attacke 5 na obidvoch ramenách, čiže aj napravo aj naľavo, čo je veľmi praktické. V prípade odopnutia veľmi rýchlo zložíte a poistíte gumičkou, čiže to nie je nič, čo by ste potom museli dávať dokopy niekoľko minút. Hore vidíte tiež plastové spony, ktorými je možné rýchlo odopnúť vrchný poklop. Vrchný poklop sa zapína na 4 plastové spony. Po bokoch má tiež takúto elastickú gumu, ktorá dovoluje pod neho skryť ešte nejaký materiál, ktorý nosíme v oddelení tu za bočnými vreckami. Poďme si dať dole vrchný poklop a ukázať si, ako vyzerá. Ako vidíte, z vrchnej strany má pútka malé, na ktorých sú prevedené popruhy, ktoré som už spomínal. Tu je taktiež možné prichytiť nejaký ďalší výstroj a podobne. Z vnútornej strany má takýto popruh s plastovou sponou, ktorý dovoluje poklop samostatne nosiť ako akúsi ľadvinku alebo malú tašku, čo je super, pretože do poklopu môžete uložiť veci, ktoré potrebujete mať vždy bezprostredne pri sebe, a ťažký batoh tak ležať niekde pri strome a zobrať so sebou iba takúto ľadvinku alebo tašku. Z chrbtovej strany poklopu sa nachádza takéto vrecko, ktoré sa zatvára na klasický zips. Vo vrecku sa nachádza návlek proti dažďu, ktorý je kamuflážnej farby. A tak okrem toho, že chráni ruksak pred konárikmi a dažďom, má aj kamuflážnu funkciu. Tento návlek je znútra pripevnený takýmto poprom. Je možné ho dať dole a v prípade, že potrebujete mať navlečený návlek a zatvorené to vrecko, ho pripnúť zase popruhom tu z vonkajšej strany. Návlek je dostatočne veľký, aby pokryl celý ruksak, a po obvode sa sťahuje šnúrkou. Okrem hlavného vrecka má zo spodnej strany poklop tiež takéto sieťované menšie vrecko, ktoré sa zatvára na zips. Tu sa nachádza taktiež etiketa výrobcu. Tento popruh je v prípade potreby samozrejme možné dať dole. Poklop je teda možné nosiť takýmto spôsobom ako ľadvinku, alebo rôznymi inými spôsobmi, napríklad takto cez rameno. Pod poklopom sa z vrchnej strany nachádza ešte takáto látka, ktorá chráni hlavné oddelenie. Sťahuje sa šnúrkou vrchný okraj tejto látky a taktiež po obvode celý vrchný okraj oddelenia. Horný otvor ruksaku je ešte prekrytý takýmto popruhom, ktorý je možné zapnúť na plastovú sponu a dotiahnuť, čím posilníme okrem vrchnej časti taktiež aj prednú a zadnú stranu. Vo vnútri hlavného oddelenia sa zo zadnej strany nachádza vrecko pre camelback alebo tiež hydratačný vák, na hadicu ktorého je zo zadnej chrbtovej strany tiež vývod vo vrchnej časti. Zo zadnej časti sú dve vrecká na duralové laty, ktoré je možné vybrať v prípade potreby. Na stene vrecka pre hydratačný vák je tiež takéto sieťované vrecko so zatváraním na zips. Okrem toho sa vo vnútri hlavného oddelenia nachádza aj popruh s plastovou sponou pre lepšiu fixáciu nákladu. Do hlavného oddelenia je prístup aj tu zo spodnej strany. Spodný otvor sa zatvára na zip a poisťuje dvoma popruhmi na plastové spony. Vo vnútri vidíme prepážku, ktorá sa sťahuje šnúrkou, a v prípade potreby je možné ju roztiahnuť a využiť tak hlavné oddelenie ako jeden priestor. To by bolo všetko o ruksaku Attacke 5 od firmy SSO, odkaz na ktorý ako vždy nájdete v popise pod videom. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho. Na takúto recenziu mi ruksak poskytol e-shop roos.com. Nezabudnite sa prihlásiť na odber môjho YouTube kanálu a kliknúť na zvonček, aby vám nič neušlo. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.